A že ešte sa ma spýtali, že Púkel sa ma spýtal, že ktoré sa ti páči zvieratko z Národného parku, že je Tatry, čo sú tatranský zvieratko, najkrajšie. Hovorím, najkrajšie sú to tie sisly. Tie sisly, čo sú, to sú prekrásne. Chlpaté, prekrásne kamzíky, prekrásny orol skalný, to není ten skalský orol, čo luky prezývajú. Vieš, orol skalský. To není taký istý, to je vysokohorský, štýlový, veľmi vysoko vyzdvižný. Chápeš? On také veci vidí z výšky, čo ty nemôžeš nikdy vidieť. Myšky, prstení, zlaté náramky, hodinky. Chodí do záložní nosiť veci potom tam. On preto také love má orol skalský. Počúvaj, Tatry krásne sú. Vieš prečo? Bo naše sú, čo? Diaľnicu na mne hodia cez ňu, nie ešte, štáci. Takže vítajte na Vysokých Tatrách. Keď som bol malý chlapec, rozprával mi jeden pán, jeden ujo, mi rozprával rozprávku. Kam, karkulka malá, kam? Chodím lesom sem i tam. A ty, vlčka, čo tu chceš? Hľadám pod zub trošku trávy. Od trávy mi lepšie trávy. Vlčko, vlčko, neklameš? Vlci trávu nejedia. To dievčatka nevedia. Trávu si jedz, keď ti je dobrá. Máš jej plný les. A čím je tvoj odskočím? Nech si za ním odskočím. Môj ocko je horárom. Obšťal v lese každý strom. A dnes si ho nevidela? Práve tamto vlčkou striela. Nedaleko hentých stromov.